alebo hociaký nielen 2025, pretože tieto princípy, o ktorých hovorím v tomto tréningu, platia všeobecne pre hociaký rok a hociaké obdobie, či ste na začiatku roka v strede, alebo na konci, je to vlastne úplne jedno. A pre tých, s ktorými sa stretávame na novo, moje meno je Katarína Runa, veľmi sa teším, že ste tu so mnou v tomto tréningu, a ako prvé vás chcem len poprosiť, aby ste mi napísali, či ma vidíte a počujete, pretože zatiaľ tu nevidím komentáre, tak si len chcem byť istá, že ideme a fungujeme. Nevidím tu zatiaľ očička. OK. Že by mi nabiehali. Super. Tak vidím, že nejaké očička nabiehajú. Super. Lenka píše dobré ránko, takže ideme. Dobre, včera sme sa rozprávali o tom, ako sa pozrieť smerom naspäť do uplynulého obdobia, a to je jedno, či je to uplynulé obdobie od narodenín po narodeniny, od konca roka do konca roka, od začiatku roka do konca začiatku roka. Je úplne kľúčové robiť si pravidelne takúto životnú revíziu a pozerať sa na to, ako to v živote máme, pretože za mňa úplne ako najdôležitejšia otázka, ktorú si potrebujeme vždy a vždy znova položiť, je, či žijem tak, ako chcem. A pokiaľ ste si urobili domácu úlohu, dajte mi do komentára, či ste si ju urobili, či ste sa pozreli na ten rok 2024, na jeho výzvy, na to, čo ste si možno dali ako zámer a nie úplne sa na 100% naplnilo, to, čo sa naopak naplnilo, to, čo boli nečakané náročné veci, či ste si prešli ten posledný rok a či ste začali vnímať určité podobnosti alebo určité vzorce alebo určité programy, ktoré tam možno máte a ktoré vás vlastne ovplyvňujú v tom, aký život si tvoríte, akú kvalitu života. Ja dnes budem ešte znova trošku viac hovoriť o našej identite. Ak vám to ešte úplne nezacvaklo včera, tak dnes určite budem hovoriť veci, ktoré vám doplnia tú skladačku, tú mozaiku toho, čo to vlastne znamená tá identita, čo to znamená to, s čím sme v súlade, čo to znamená, že vlastne keď chcem to zmeniť, chcem ísť do tej svojej novej identity, čo potrebujem urobiť. Takže budeme sa o tom veľa rozprávať a napíšte mi do komentára, ak ste si objavili už nejaké vzorce, nejaké veci, ktoré tam vidíte, ktoré sa tam opakujú, nejaké príbehy, ktoré si rozprávate o sebe, o ostatných. Ja som veľmi, veľmi zvedavá, či ste niečo našli. A Monička píše, áno, pozerala som sa na minulý rok, super. To vám veľmi, veľmi pomôže v tom, čo budeme robiť dnes, pretože jedna z najdôležitejších vecí, ktorú potrebujete získať, ak chcete svoj život posunúť vpred, je ten zámer. To, kam ho chcete posunúť vpred, čo s ním chcete urobiť. Pretože, povedzme si úprimne, drvivá väčšina ľudí vo svete sa popletá bez nejakej jasnej vízie, bez nejakého zámeru. Možno, že majú zámer veľmi všeobecný, áno, tak chcem teraz trochu zarábať viac, chcem ísť na dovolenku k moru, chcem si kúpiť nové auto, ale vlastne je to veľmi krátkodobá vízia, ktorá pre mnohých z nás ani nie je nejak ako extrémne motivujúca. Takže dnes sa budeme pozerať na tú víziu takú, aby to bolo pre vás motivujúce, aby ste chceli tú víziu naplňať. A takisto vlastne vďaka tomu, že sa pozeráte spätne do minulosti dozadu, tak získavate to, čo ja volám clarity, alebo jasnosť, že začína vám byť jasné, čo sú tie veci, na ktoré sa potrebujeme zamerať. A to je vlastne veľmi, veľmi kľúčové, pretože ak sa máme zamerať na všetko, tých premenných je tam tak neuveriteľné množstvo, že častokrát z toho je taká paralýza. Že vlastne ľudia, keď majú príliš veľa možností, kam sa pozerať, čomu sa venovať, kam dávať energiu, tak sú z toho paralizovaní. Ja som teraz nedávno čítala veľmi zaujímavú vec o jednom obchodníkovi, nepamätám si bohužiaľ jeho meno, ale bol to jeden z najúspešnejších obchodníkov, predajcov obuvy, úplne ma to fascinovalo, predajcov obuvy v Amerike a nebol ničím výnimočný, nemal ani žiadne super extra obchodné schopnosti, ani nemal veľký majetok na začiatku, ale to, čo začal robiť je, že keď si dámy vyberali topánky, tak mali vždy vyložené iba 3. A pokiaľ chcela tá dáma 4. pár, tak on si vlastne nariadil tým svojim predavačkám, že ten jeden z tých párov museli skrátka odniesť, pretože zistil, že keď máme príliš veľa možností, častokrát sme paralizovaní tým, čo môžeme urobiť a kam sa máme pozrieť, čo máme urobiť, že si tie topánky nakoniec žiadne nekúpime, že sa pre žiadnu z tých alternatív nerozhodneme. A práve dnes tá práca, ktorú tu budeme robiť, bude to, aby sme eliminovali túto vlastne ako rozhodovaciu paralýzu a aby ste mali jasnejšie to, kam chcete smerovať svoju energiu, kam chcete smerovať svoju pozornosť, na čo sa potrebujete zamerať. A toto je súčasť môjho daru, dovolím si povedať, toho, čo som dostala, ako to povedal včera ten liečiteľ, u ktorého som bola. A nie, že by som to nevedela, ale počuť to od niekoho je
vlastne krásne, že som dostala od Boha sprevádzať ľudí k tomu, aby mali lepší život. A tie slova so mnou rezonujú vlastne už veľmi dlho a áno, to cítim ako súčasť toho môjho poslania, toho, čo som tu prišla robiť a kde sú tie moje dary. Každopádne, Andrejka píše, krásne dobré ráno, včera to bolo mega vyživujúci toli, aha, super, to sa veľmi teším. Ja momenty milujem a veľmi rada vám ich prinášam a verím, že ich bude veľa aj počas dnešného vysielania. Dobre, poďme sa pozrieť na to, ešte predtým, než sa vrhneme na tú víziu. Tento program sa volá Bohatý rok 2025. Ja som zámerne zvolila tento názov, pretože slovo bohatstvo sa veľmi často spája s financiami, s peniazmi, ktoré sú za mňa veľmi, veľmi dôležitou súčasťou blahobytia a blahobytu, bytiu v blahu, pretože to, že máte peniaze, neznamená, že nebudete mať žiadne problémy vo svojom živote. Ale ak nemáte peniaze, tak tých problémov vo väčšine prípadov býva viac. Alebo tie problémy je častokrát náročnejšie riešiť, ako keď tie peniaze máte. Takže máte problémy, ak k tomu ešte nemáte peniaze. Takže žijeme v hmote, žijeme vlastne, o peniazoch budem hovoriť trošičku neskôr, ale žijeme vlastne v energii, kde je dôležité mať zabezpečené hmotné veci a je dôležité o tom rozprávať a pomenovávať to. Práve preto som zvolila to slovo bohatý, pretože je dôležitý aspekt a je dôležitou súčasťou môjho poslania a toho, čo robím, rozprávať o bohatstve. Ale poďme si definovať, alebo za seba vám chcem definovať, povedať, čo to vlastne znamená, keď sa povie bohatý. Pretože ja nehovorím iba o bohatstve v hmote, a teraz to nehovorím preto, že chcem znieť ako nejak ultra spirituálne alebo akokoľvek, ale ja mám jednu definíciu, ktorá z toho slovenského slova bohatý vyplýva a stále znova si ju pripomínam. Čo znamená bohatý? Znamená Boh a ty. Boh a ty. A teraz, keď sa rozprávame o Bohu, tak ja som síce bola vychovaná v nábožensky aktívnej rodine, ale moje povedomie o Bohu sa v čase a s mojou vnútornou prácou hodne rozšírilo. A keby som mala povedať jednu najsilnejšiu definíciu toho, čo znamená pre mňa Boh, tak je to láska. Je to láska. Boh je láska. Znie to ako klišé, ale za mňa je to, čo vnímam, že Boh a ty, to slovo Boh znamená láska, čo si môžem preložiť ešte ako radosť, harmónia alebo súlad. S niečím som v súlade. Keď som v niečím v súlade, ladím s tým, som na to naladená, vo väčšine prípadov cítim lásku. Hej? Tieto dve veci sú veľmi, veľmi spojené. A ja budem veľa hovoriť o tom, s čím sme v súlade, nie sme v súlade. Pre mňa bohatý znamená byť v súlade s niečím, čo je pre nás dôležité. Byť v súlade, cítiť sa v súlade, cítiť sa v láske, cítiť sa v harmónii a v radosti. Neznamená to, že non-stop sa cítim v harmónii, non-stop sa cítim v radosti, ale keď si predstavíte, že ste v súlade so svojím zdravím, hej, so svojím telom, že ste ako v láske so svojím zdravím, tak to zdravie je kvalitné, alebo ho minimálne príjmate a beriete také, ako je. Alebo keď cítite, že ste so svojím partnerom v súlade, s tým človekom, ktorý je vedľa vás, že ten vzťah je súladný, že je v ňom veľa lásky. Cítite, že je to tak, ako to má byť, ako to chcete, z priestoru lásky, to je práve to, kde ja vnímam Boha. Takže keď sa pozeráme na to, čo to znamená byť bohatý, pre každého to bude znamenať niečo iné. A hovorím to preto, aby ste, prosím, aspoň sami pred sebou absolútne odhodili predsudky o tom, čo chcete a po čom túžite. Vyrastli sme v spoločnosti, ktorá za mňa veľmi zámerne bola naprogramovaná na nedostatok. Od malička počúvame, čoho všetkého nie je dosť. Nie je dosť peňazí, nie je dosť príležitostí, nie je dosť dobrých mužov, nie je dosť práce, nie je dosť. A keď uveríme tomu, že nie je dosť, budeme v čom žiť? V strachu. V nedostatku alebo v strachu. A to je úplne kľúčové si uvedomiť, že z akého priestoru ja vlastne tvorím svoj život. Lebo buď ho stvorím zo strachu, v zátvorke z nedostatku, alebo ho tvorím z lásky, v zátvorke z plnosti. A prečo hovorím, aby sme zahodili predsudky? Pretože som presvedčená, že každý z nás bol stvorený v tejto realite veľmi unikátne, veľmi špeciálne a naše túžby, alebo vlastne to, s čím ladíme, s čím sme v súlade, je špecifické pre každého z nás a súvisí to s našimi darmi a s našim poslaním, alebo s tým,
Aký je ten náš zámer tuto v hmote? Poviem to konkrétne na mojom vlastnom príklade. Ja som vyrastla v rodine, kde sme ako nemali peniaze vôbec, hej. Od výplaty k výplate, či moji rodičia si často peniaze požičiavali, proste bolo to naozaj bez toho, aby, ako áno, môj ocino mal svoje obdobie, kedy pil alkohol, ale ešte keď som bola veľmi malé dieťa, prestal piť. Moja mamina nepila vôbec, ani jeden z nich nefajčil, vlastne ako naozaj nebolo tam také nejaké ako rozhadzovanie alebo míňanie, ale tých peniazí bolo veľmi, veľmi málo. A zároveň som bola vychovávaná v takej skromnosti. Za mňa skromnosť a pokora sú dve oddelené veci. Skromnosť je, a ospravedlňujem sa, dúfam, že sa nikoho nedotknem, vy definujte si skromnosť každý za seba, je to, že niečo chcem, vo svojej hĺbke a vo svojej bytosti niečo chcem, po niečom túžim, ale tvárim sa, že to nechcem a že potom netúžim. Za mňa to je v priamom protiklade s esenciou Boha. Ak je Boh láska, prečo by mi dal túžby po niečom a zároveň chcel odo mňa, aby som tie túžby nenaplňala? Mne to už ako dieťaťu nedávalo zmysel, takže ja som vždy túžila mať bohatstvo aj v hmotných veciach, v peniazoch. Ja som vždy túžila byť vlastne ako slobodná, pretože budem o tom hovoriť, že peniaze, oni sú len nositeľom nejakej hodnoty a pre každého z nás znamenajú niečo iné. Ale vrátim sa naspäť k tomu môjmu príkladu. Takže dlho som bola v tom, že som sa vlastne hanbila za to, že túžim mať viac peniazy v živote, že túžim vytvoriť vlastne naozaj finančnú slobodu, že ma peniaze zaujímajú, že s nimi chcem zaoberať. Dlho som sa hanbila a naozaj žila som z minima. Z absolútneho minima, z ruky do úst. Mala som 2 práce, napriek tomu mi to nevychádzalo a bola som v takej tej energii toho trápenia sa ako väčšina z nás, ktorí sme naskočili presne na tieto vzorce, ktoré sú tu v našej spoločnosti ako extrémne rozšírené. Až kým neprišiel moment, keď som si uvedomila, že to, že túžim mať tú finančnú slobodu, veľmi úzko súvisí s tým, že o tom chcem ďalej rozprávať, že o tom chcem ďalej učiť ľudí, že to, ďalšia kvalita, ktorú som dostala od Boha, je aj to, že som schopná to, čo sa ja naučím a zintegrujem a pochopím, podať iným ľuďom spôsobom, že ja pojmem extrémne veľa informácií, poznatkov, know-how, vedomostí. Toto je ďalší môj dar, že pojmem extrémne veľa know-how a som z toho schopná vyselektovať, vygenerovať to, čo je pre tých ľudí zrozumiteľné, pre vás zrozumiteľné, pochopiteľné, praktické, nasledovateľné, zrozumiteľné. A to je jeden môj dar a vlastne jedna z tých mojich ciest, ktorá je tu pre mňa a dnes už viem, že je súčasťou mojej cesty, je učiť ľudí o hojnosti. Ono to má tak ako ABC, lebo v momente, keď sa učíme o hojnosti, oni tie veci sú prepojené. Hojnosť, alebo proste naša schopnosť mať v našom živote peniaze, slobodu finančnú, veľmi úzko súvisí s našou schopnosťou vnímať svoju vlastnú hodnotu, vnímať svoju ženskú esenciu, vnímať svoju mužskú esenciu, vnímať mužskú esenciu ako priateľa pre ženy, keď ste muži, tak to máte naopak. A vlastne veľmi to súvisí s našimi starými zraneniami, s vecami, ktoré sme si priniesli z detstva. Je to veľmi, veľmi prepojené. A vlastne pre mnoho ľudí sa nechce pozerať na tie, ako som vravila včera o tých úrovniach. Nechce sa pozerať na tie nekomfortné veci, na tie boľavé veci, pokiaľ sa nestane v živote niečo, čo ich k tomu donúti. Vo vzťahoch, v práci a tak ďalej. Ale veľmi často túžba po tej finančnej hojnosti prichádza ešte skôr, ako zbankrotujete, prichádza ešte skôr, ako keď máte úplne ako najhoršie finančné okolnosti na svete. Takže túžba po bohatstve je také vlákenko, alebo proste po tej finančnej slobode v hmote je také vlákenko, ktoré nás vedie k vnútornej práci. A ja vediem ľudí k vnútornej práci a jedna z tých ciest, ako ich vediem k vnútornej práci, je práve cez pochopenie princípov hojnosti a bohatstva. Takže, aby som sa vrátila, keď budete sa pozerať na svoju víziu, keď sa budete pozerať na to, čo chcete, vnímajte to, že, a budeme rozlišovať trošku, čo je z priestoru plnosti, hojnosti, lásky a čo je z priestoru strachu. A vlastne v tom momente, keď si uvedomíme, že ak je to z priestoru lásky, že sa v tom máme dobre, cítime sa v tom dobre, keď si predstavíme, že to už máme, robí nám to radosť, nezaťažuje nás to, tak si zároveň uvedomme, že z nejakého dôvodu do nás boli tieto túžby vložené alebo sa stali našou súčasťou a vo väčšine prípadov je to práve preto, čo je našou úlohou tuto na svete v tomto živote. A pokiaľ my si
neurobíme ani ten prvý krok, že si nepriznáme svoje túžby, nepriznáme sa to, čo chceme zažívať, po čom túžime, aké chceme mať zážitky. A teraz nehovorím len o finančných, to som len povedala ako príklad. My sa nemôžeme pohnúť ďalej vo svojom živote. To ako keby ste mali darčeky, ktoré ste dostali od Boha a odmietali ste si ich rozvaliť, povedzte, nie, tam ich nechám, nebudem sa vôbec na to pozrieť, nebudem sa s tým vôbec zaoberať. Podľa mňa je to do veľkej miery aj nerešpektujúce voči Bohu, zdroju, nazvite si to akokoľvek, že sme dostali túžby a vo väčšine prípadov, ako keď sa na to budete pozerať, napríklad v tých mojich kurzoch Blahobytie, moje nekonečné bohaté, ja veľa pracujeme s našimi túžbami, zistíte, že ste dostali nielen túžby, ale dostali ste aj dary, ktoré s tými túžbami súvisia. A prečo by sme dostali túžby a dary, ktoré s tými túžbami súvisia, ak nie práve preto, aby sme si ich dovolili žiť, skrze tie dary zažívať a potom skrze tie dary to prinášať do sveta. Takže skôr, ako sa vrhneme do... Ja viem, že teraz o tom veľa rozprávam, ale je to taká moja veľmi, veľmi dôležitá, obľúbená téma. Skôr, než pôjdeme sa pozerať na to, čo chcem, prosím, dovolte si aspoň pre toto cvičenie úplne si uletieť bez toho, aby ste mali akéhokoľvek vnútorného posudzovača, že tak toto ti nepatrí, nechceš trochu veľa, čo si o sebe myslíš, prečo práve ty. Dovoľte si na chvíľočku sa nacítiť na absolútnu lásku. Za mňa Boh je absolútna láska. Inteligentná láska alebo láskavá inteligencia. Táto láskavá inteligencia alebo inteligentná láska, ak je Boh láska, chce pre nás vždy to najlepšie. Chce pre nás ten najvyšší potenciál. Niekedy hold, potrebujeme aj nejaké ako náročné výzvy, aby sme sa k nemu dostali, ale chce pre nás všetko, po čom túžime my, z priestoru lásky a zároveň všetko je možné. Tu teraz nechcem robiť kvantové prednášky, opäť sa budem odkazovať na moje 2 kurzy, kde o tom hovorím do veľkej hĺbky, ale keď si začnete študovať kvantovú fyziku alebo vlastne vôbec teóriu časopriestoru, teóriu času, doktor Joe Dispenza o tom hovorí veľmi krásne, ja sa od neho učím, je to jeden z mojich učiteľov, všetko už bolo vytvorené. Všetky možnosti už existujú. Oni existujú mimo nášho času a klasického 3D priestoru, ale už existujú. To je Boh. To je Boh, ktorý stvoril na začiatku všetko. Všetko bolo stvorené. To znamená, že všetky verzie, všetko bolo stvorené. A bola stvorená už aj verzia nás, ktorá má všetko, po čom túžime. A práve preto vás chcem pozvať, aby ste si dovolili ako vnímať a cítiť čokoľvek, po čom túžite. Dôležité je ale si uvedomovať, z akého priestoru potom túžim. Túžim potom z priestoru lásky, z priestoru plnosti a hojnosti, alebo z toho potom túžim z priestoru strachu, z priestoru nedostatku. Poviem príklad, hej. Pre niektorých ľudí peniaze znamenajú to, že mnoho ľudí si chce manifestovať bohatstvo práve zo priestoru strachu, že sa boja. Nie je dosť, potrebujem našetriť, potrebujem si tu naskrblíkovať, potrebujem si odložiť, nie, nedám, tu budem držať tie peniaze. To častokrát je želanie z priestoru nedostatku a to sa nám málo kedy plní, alebo sa nám plní veľmi ťažko za veľmi vysokú cenu. Kdežto priestor z lásky a kľúčové je, ako sa pri tom cítite. Ako sa pri tom cítite? Ak si predstavíte, že máte absolútnu finančnú hojnosť, nemusíte šetriť, nemusíte skrbliť, môžete investovať do seba, do vzdelania, do vecí, ktorým veríte. Aký pocit pri tom máte? Ak sa mám v tom dobre, cítim sa šťastne, cítim uvoľnenie, cítim slobodu, cítim pokoj, naplnenie, to je priestor radosti. Dáva vám to zmysel? Majka, píšem vám zimomriavky. Napíšte mi prosím, či vám to dáva zmysel a či vám to pomáha si to ako keby uvedomiť, aké tie veci sú. Veľa ľudí chce vzťah, napríklad, túžia po vzťahu, lebo sa cítia sami. Cítim sa sama, bojím sa samoty, nechcem byť sama, túžim po vzťahu. Túžim po vzťahu z prázdnoty, zo strachu, alebo túžim po vzťahu z lásky. Ak mám tento vzorec, že musím niekoho mať, aby som nebola sama, je to priestor nedostatku, priestor strachu a tie vzťahy, ktoré z tohto priestoru tvoríme, nie sú šťastné vzťahy. Nie sú vzťahy, ktoré by boli dobré. Nie sú vzťahy, ktoré by nám dávali radosť, harmóniu, šťastie, pokoj. A ja viem, o čom hovorím, lebo som také vzťahy v minulosti tvorila, až kým som nepochopila, že v prvom rade potrebujem byť ja šťastná sama so sebou, spokojná sama so sebou, prestať sa bať samoty, skamošiť sa s ňou, so sebou v podstate.
A v tom momente, keď som sa spriatelila so samotou aj verziou, že môžem byť do konca života sama a mám sama seba, a cítila som, že mám ale predsa čo dať, mám proste kopec darov a bolo by super, keby som tie dary mohla v nejakom partnerstve vlastne uplatniť, ale netrvám na tom, sa veci uvoľnili a do môjho života prišiel Rastík, môj muž, s ktorým sme už spolu viac ako 11 rokov. Takže to je ten rozdiel medzi priestorom strachu a lásky, nedostatku a plnosti. Dáva vám to zmysel? Super, dáva to zmysel, krásne, výborne, to sa veľmi teším. Dobre, takže a to chcem znova pripomenúť len to, že neposudzujte svoje túžby, pretože ten súlad pre každého znamená niečo iné. A my, keď sa na to pozeráme zo svojej pozície, nám nemusí dávať zmysel, prečo niekto chce to, čo chce. Hej? Mne nemusí dávať zmysel, že si niekto kupuje kabelky za 5 000 eur kus. Ja som si jednu takú kúpila, 2, lebo som chcela vedieť, aké to je, čo v tom. Ja zistila som, že to pre mňa nemá hodnotu. To proste pre mňa nie je to, čo by som chcela, po čom túžim. Ale niekto možno má tie kabelky, pretože sa zaujíma, mám kamarátku, ktorá sa zaujíma o fashion, o módu, zaujímajú príbehy tých ľudí, ktorí vlastne založili určitú značku. Rozprávala mi príbehy o tom, že prečo Louis Vuitton je taká značka, ktorá je vlastne ako tak, že ako on prišiel ako malý chlapec do Paríža a učil sa šiť a vlastne sú to ručne robené veci. Pre ňu to má obrovskú hodnotu a ja som sa naučila neposudzovať. A presne to je to, že ju to vždy zaujímalo, pretože ju zaujíma móda a zaujímajú ju transformácie vlastne ako človeka v oblečení, v tom, čo si dá na seba, vo farbách. Pre mňa to trebárs nie je. Takže ja to nebudem posudzovať, lebo jej túžba mať takéto kabelky nemusí byť v súlade s tým, po čom ja túžim, lebo moje dary sú niekde inde a jej dary sú niekde inde. Takže niekto túží po domčeku v lese so zvieratami na kraji lesa, kde mu stačí drevená lavica a jedna sada hrncov a potôčik a niekto túží po 5-hviezdičkových hoteloch. Hej? Napríklad pre mňa, ja mám veľmi, veľmi rada hotely, trošku mám podozrenie, ak veríte na minulé životy, že som buď bola nejaká hotelierka alebo majiteľka hotelov a ja viem, že by som raz toužila mať retreat centrum a raz ho aj budem mať, centrum, kde by sme ako mali dobrú stravu a kvalitné služby, lebo ma to zaujíma, že tam je jeden z mojich darov. A práve preto sa mi páčia tie hotely, lebo tam rada chodím, mám rada tú službu tam, mám rada, chcem si to zažívať, mám rada ten servis, lebo je to súčasťou nejakých mojich darov. A ja robím servis a ja som v službe a rada sa učím o službe. Dáva vám to zmysel? Takže neposudzujte to, ako to máte vy, lebo neposudzujete ani to, ako to má niekto iný. Dobre? Tam je len dôležité si uvedomovať, že či to, čo chcem, je z priestoru strachu alebo lásky. Či som s tým v súlade, alebo s tým nie som v súlade. A tu mám jednu takú poznámku, krásne o tom hovoril práve ten Dispenza, že prečo potom nám chodia, keď riešime veci, že sme v súlade a pracujeme na tom, aby sme boli viac v súlade, nám stále chodia tie kontrasty a ten zákon rytmu, ako som o tom včera hovorila. Je to preto, že Boh je nekonečný, láska je nekonečná a my sme Božia iskra, sme odrazom Boha a vždy je viac lásky. Vždy sa môžeme viac učiť o láske, vždy sa môžeme učiť viac byť v láske a vždy sa môžeme učiť viac byť láska. Takže tento proces za mňa nikdy nekončí. A mám tu ešte jednu poznámku, že ak si uvedomíte, že niečo je tvorené z priestoru strachu, niečo je stvorené z priestoru nedostatku. Je na to jedna nádherná metóda, ktorá je veľmi jednoduchá a veľmi, veľmi efektívna a odporúčam ju neustále integrovať do svojho života. Čím viac, tým lepšie. A to je vďačnosť. Téma vďačnosti. Vďačnosť, keď ste vo vďačnosti, ste vo stave absolútneho príjmania. A príjmanie nielen v zmysle acceptance, že niečo akceptujem a príjmam, ale v príjmanie ako receiving, že vlastne dostávam niečo. Takže vďačnosť je to ten absolútny stav príjmania, pretože nemôžeš byť vďačná a zároveň byť v strachu. Nemôžeš byť vďačná a zároveň byť v nedostatku. Keď si uvedomíš, že ja neviem, túžim po väčšom dome, bývam v malom a som v tom priestore nedostatku, okamžite, keď začnem byť vďačná za to, že mám kde bývať, mám si kde dať tie svoje veci, mám strechu nad hlavou, mám kde jesť, už idem z toho priestoru nedostatku do priestoru hojnosti. Z priestoru strachu do priestoru lásky. Takže trénujte vďačnosť ako absolútne kľúčovú
kvalitu a vec vo vašom živote, pretože je to neuveriteľne silná a magická a stále prehliadaná vec. A častokrát ľudia, keď pracujú v osobnom rozvoji a robia svoje veci v osobnom rozvoji, začnú s tým ďakovníčkom, ako to volám, začnú s tou vďačnosťou, začnú si to písať alebo si to hovoriť a potom sa to stane samozrejme. Ak ste to zažili, vysledujte si vo svojom živote, že v momente, keď sa to pre vás stalo samozrejme, prišli výzvy. Vo mne to tak určite je a v mojom živote to tak bolo, že keď som prestala naozaj hlboko oceňovať pre vzťah s mojím mužom, prišli výzvy. Keď som prestala hlboko oceňovať a byť neustále vďačná za hojnosť, ktorá prichádzala do môjho života, prišli výzvy. Keď som prestávala byť vďačná a viac sa zase sústredila na to, čo nemám, čo nie je dobré, bola nespokojná, tým viac víziev prichádzalo do môjho života. Pretože, a vy už viete, keď nás chvíľku sledujete, že kam smerujeme svoju pozornosť, kam smerujeme svoju energiu, a kam smerujeme svoju energiu, tam sa veci dejú. Viac do hĺbky v týchto témach naozaj krok po kroku, podrobne, prakticky idem v kurzoch blahobytia moje nekonečne bohaté ja. Dobre, a poďme sa vrhnúť teda konečne na tú víziu, ja sa ešte napijem. Prosím, keď budete mať aha momenty, píšte mi, lebo ja milujem vaše aha momenty a milujem čítať, že píšete, že mám veľké aha. Krásne povedané. Super, ďakujem, Editka. Evka píše, treba počúvať srdce a začať tvoriť z darov. Roky odsúvam svoje dary, lebo som vyštudoval niečo iné. Dobre, Evička, ak by ťa volali kurzy blahobytia ako prvý kurz a potom následne moje nekonečne bohaté ja. Veľmi, veľmi veľa ti tam môže toto obhaliť. Dobre, takže mali ste za úlohu pozrieť sa na to, čo v minulom roku bola pre vás výzva, ale aj to, čo išlo dobre. A to, čo išlo dobre, je vlastne to, čo si chceme ponechať v tej našej identite. Takže sa budeme pozerať aj na to, čo v roku 2024 v našej identite bolo to, čo sme si vytvorili. Za mňa príklad, my sme mali veľmi nádherný harmonický rok s mojím mužom a je to práve preto, že som zmenila veľa vecí vo svojej identite v téme vzťahov. V téme vzťahu s mužskou energiou, vzťahu s tým, koľko môžem príjmať. Nie, že môžem, koľko chcem a dovolujem si príjmať, lebo môžem príjmať, koľko chcem. A v mnohých ďalších veciach nechcem ísť úplne do podrobností, ale moja identita vo vzťahoch sa rozhodne zmenila za posledný rok a aj to vidím v tej vonkajšej realite. Takže sa skúste pozrieť na to, čo v tej vašej identite funguje dobre, čo si chcete ponechať alebo podporiť. A potom sa pozrieme aj na to, čo je vlastne potrebné v tej identite posunúť, zmeniť, pretransformovať, nejakým novým spôsobom nastaviť, aby ste vo svojom živote zažívali to, čo chcete. Teraz otázka. Čo chcem? Napíšte mi, čo chcete. Kto z vás vie, čo chce? Napíšte, ja viem, čo chcem a keď chcete a ste odvážni, napíšte aj, čo to je, čo chcete. Aha, presne, začala som si písať ako vníček, prestala som nedávno a výzva za výzvou. Tak to je. Vďačnosť je ultimátny stav príjmania. To je kvalita, ktorú to, keď vypadne z nášho života, veľa vecí sa skomplikuje. Mám že dávam služby do svých darov a nechávam sa rada hýčkať. Aha. Keď toto pochopíte, a znova sa trošku vrátim, keď toto pochopíte, že to, čo chcete, po čom túžite, je vždy nejakým spôsobom spojené s tým, čo ste tu prišli robiť a čo je vaše poslanie, tak si prestanete zakazovať to, čo chcete. Ja to vždy dávam príklad na to, že niekto chce vyliezť na Mount Everest a z nejakého dôvodu túži vyliezť na Mount Everest a neviem, potom sa zapája do ekokampaní alebo do kampane za zachovanie čistého prostredia, neviem, vzduchu, čohokoľvek. To je jeho téma, preto ho láka ísť a byť horolezec, byť v tichu, byť v horách. A potom je niekto, koho to vôbec neláka, pretože to nie je súčasťou toho, čo tu prišiel robiť. Pre mňa vyliezť na Mount Everest je zbytočné mrhanie energiou. Pre mňa. Ja to neposudzujem, že niekto chce. Keď chce, nech vylezie. Ale pre mňa ja tomu nerozumiem, pretože do mňa neboli nainštalované tie senzory, tie snímače pre túžby vyliezť na Mount Everest. Moje túžby sú úplne iné. Rozprávať ľuďom o tom, čo viem, čo poznám, vidieť tie transformácie, vidieť tie aha momenty. Veľmi rada cestujem, pretože sa tam učím nové veci. Mám naozaj veľmi rada slobodu a sloboda je vlastne ruka v ruke s peniazmi. Je to pre mňa naozaj dôležité. Vôbec, keď som si dovolila si to povedať
sama pred sebou, áno, peniaze sú pre mňa dôležité, chcem sa o nich učiť, chcem byť to dievča, ktoré, a to sa aj stalo vďaka Bohu v mojom živote, ja som za to nesmierne vďačná, ktoré z chudobnej rodiny, z popradského sídliska sa vypracovalo tam, kde som, žijem život, aký žijem, žijem v hojnosti, v akej žijem, práve preto, aby som aj tebe, Zuzka, Majka, Janka, Editka, ktoré tam ste mohli nielen povedať, ale ukázať, že je to možné pre každého z nás. Že to je proste, preto do mňa tie túžby boli zainštalované. Super, chcem slobodu. Som rada, že vám to dáva zmysel. Dobre. Takže kto z vás vie, čo chcete? Áno, finančná sloboda, milujem hotely, super. Finančná sloboda, chcem slobodu, milujem peniaze, milujem cestovať. Dobre. Tu chcem povedať jednu dôležitú vec, že peniaze ako také, ak ste už boli na nejakých mojich kurzoch, ak ste už boli na nejakých mojich tréningoch, tak viete, že ja tam veľa rozprávam o tom, čo sú peniaze, ako vznikli, prečo ich máme a to, že nie sú nositeľom hodnoty. To je vlastne úplne kľúčové si uvedomiť, pretože oni sú indikátorom hodnoty. Ak to neviete veľmi v skratke, peniaze vznikli ako v čase, keď najprv bol barter, vymieniali sa služby za výrobky, chlieb sa vymenil za to, že vás niekto ostrihal alebo vyrobil vám šaty a tak ďalej. Lenže bolo čím ďalej tým náročnejšie určiť, že koľko pecňov chleba vymením za to, že mi niekto postaví dom. Preto sa vynašli peniaze, aby označili hodnotu nejakej služby alebo nejakého tovaru voči nejakej inej službe alebo inému tovaru. Peniaze same o sebe hodnotu nemajú. Mali niekedy ešte, keď to bolo ako keby zlato, lebo to bolo vlastne ten kov, za ktorý ste to vymenili, ale vo svojej podstate peniaze ako koncept, ako idea nie sú nositeľom hodnoty. Sú indikátorom hodnoty. Toto má takú hodnotu, toto má takú hodnotu, toto má takú hodnotu. Ak túžime po peniazoch, my nikdy netúžime po peniazoch ako takých, ale po tej hodnote, ktorú nám prinášajú do života. Napríklad to, že si môžem dovoliť bývať v krásnych 5-hviezdičkových luxusných hoteloch, alebo si môžem dovoliť cestovať. Je to moja hodnota. Pre niekoho peniaze znamenajú, že môže vyliezť na Mount Everest, že si môže nakúpiť to vybavenie, môže si tam toho šerpu najať. To, čo chceme v našom živote, nie sú tie peniaze samotné, lebo keby ste mali 10 miliónov a mali ich na účte a nič s nimi nemohli robiť, ani ich niekam dať, investovať, použiť, na čo by vám boli. Nechcete peniaze, my nechceme peniaze ako také, ale chceme peniaze, ktoré sú indikátorom hodnoty. Pozor, nie len ten vonkajšej, ale aj našej. Preto potrebujeme pracovať na veciach z minulosti, zraneniach, presvedčeniach o sebe, sebaláske, sebaprijatí, pretože peniaze, ktoré máme v našom živote, sú zároveň indikátorom vnímania našej vlastnej hodnoty a toho, čo robíme pre svet. Opäť do hĺbky ideme v kurze Moje nekonečne bohaté. Ja tam to vysvetľujem. Myslím, že to tam je veľmi zrozumiteľné, dopodrobne vysvetlené, čo potrebujeme urobiť a prečo je potrebné nie len pracovať na tom, aby som mala peniaze a aby som zarábala, aby som mala viacej, ale na tom, čo je pod tým, na tej našej identite, o ktorej budem o chvíľočku hovoriť. Takže, prosím, nedávajte si ako zámer peniaze samotné. Teraz budeme hovoriť o tvorení vízie. To sú 3 také časti toho tvorenia, tej vízie. A keď si tam dáte, že chcem mať 10 miliónov, to si tam nedávajte ako zámer, pretože v podstate peniaze sú niečo, čo indikuje tú hodnotu. Peniaze sú vlastne niečo, čo nám umožňuje vkladať to, že máme dočasne uloženú hodnotu vo forme peňazí, potom vymeniť za nejakú hodnotu, ktorá je pre nás dôležitá. Pre niekoho je tá hodnota tá kabelka, vzdelávanie, kurzy, učenie sa a tak ďalej. Takže môžete si predstaviť peniaze ako vlastne dočasný indikátor hodnoty, kde máme tú hodnotu uloženú a môžeme to potom preložiť, premeniť za inú hodnotu. Takže pozrite sa na to, s čím chcete byť v súlade. Som hovorila, že keď chceme mať peniaze, musíme byť s nimi v energetickej zhode. S čím chcete byť v energetickej zhode, keď chcete mať peniaze? A cítite to akokoľvek. Pre niekoho to je bezpečie, pre niekoho to je sloboda, pre niekoho to sú možnosti, pre niekoho to je moc, pre niekoho to je to, že môžu ako meniť veci vo svete. Pozrite sa na to, čo keď chcem tie peniaze, čo chcem za to. Za čo som ochotná ich vymeniť. V mojom prípade sú to do veľkej miery
je to práve tá sloboda. Sloboda je pre mňa najvyššia hodnota a vlastne sloboda ísť, kedy chcem, kam chcem, s kým chcem, robiť, čo chcem, ako chcem, kedy chcem, je obrovská hodnota a práve sloboda a peniaze sú pre mňa veľmi, veľmi spojené. Pre niekoho sú to iné kvality. Takže keď budete si písať tie veci, a teraz už vám hovorím, že si budete písať, takže prosím, ja keď sa napijem, tak vás chcem pozvať, aby ste si našli papier a pero, lebo budeme písať. Keď sa budete písať, a napadne vám napísať tam, chcem 1 000 000 eur, čo s tým 1 000 000 eur chcete urobiť? Prečo chceš ten 1 000 000 eur? Prečo? Čo chceš? Cestovať, chceš sa vzdelávať, chceš si kupovať tie kabelky, chceš si kupovať krásne šaty, lebo to je tvoja hodnota, chceš peniaze investovať, lebo sa chceš učiť, ako si vytvoriť pasívny príjem. Chceš, neviem. Napíšte si tam to, za čo by ste tú hodnotu peňazí, ktorú vlastne indikujú peniaze, vymenili. Dáva to zmysel? Martinka píše, len hľadám, čo chcem sama. Myslím, že to ti pomôže. Teraz, čo budeme robiť. Dobre. Dobre, som strelec, sloboda pre mňa najviac. Ja som tiež strelec, aj môj muž je strelec. Pre nás sloboda je vlastne veľmi, veľmi veľká téma. OK, takže poďme sa na to pozrieť, ako zistiť, čo vlastne chceme, alebo čo je potrebné. Aký je vlastne ten postup tej vízie. Hej? Je to metóda, ktorú som sa učila kedysi dávno od človeka, ktorý neskôr založil, myslím, že vtedy už mal založenú Mind Valley, volá sa Vishen Lakhiani. A na túto metódu som narazila už veľmi dávno a dáva mi zmysel, pretože integruje veci, a ja som to potom samozrejme trošku upravila a dala som tam tie svoje vhľady, integruje to, čo je vlastne dôležité pri akomkoľvek stanovovaní si vízie. A budeme túto víziu robiť v 3 krokoch. Prosím, neurobíme ju teraz celú, lebo na to nemáme priestor, potrebujete ten čas na to, ale urobte aspoň zo pár vecí, aby ste videli, aký ten postup je. Dobre? A potom domáca úloha po dnešnom vysielaní bude, že si nájdete čas a rozpíšete si tú svoju víziu v tých 3 krokoch. Budete mať k tomu mimochodom aj pracovný list, ak chcete, aby sme vám poslali vlastne k tomu PDF, kde si to môžete vypísať, kde to je pekne ako keby vysvetlené, ešte raz zhrnuté, tak napíšte do komentára vízia a my vám pošleme vlastne ako darček taký podklad, kde si to budete môcť napísať. Takže zatiaľ si len zoberte hociaký papier, dajte si ho na šírku a zložte si ho na 3 rovnaké časti. Dobre? A prvá časť, môžete, keď potrebujete papierov viacej, si potom pridať viacej papierov, ale prvá časť je to, a teraz môžete si to urobiť pre nasledujúci rok, môžete si to urobiť pre nasledujúce 10 ročie, môžete si to urobiť do konca života, čo chcete. Je dôležité sa k tomu vrácať, znova si to proste pozerať, pripomínať, lebo veľa vecí sa mení v živote, aj to tak v poriadku. Ale ja napríklad mám vždy rozdelené vízie na 10 ročia, mám rozdelené vízie na najbližší rok a mám rozdelenú víziu na to, čo by som chcela v dlhodobom horizonte 30, 40, 50, 60 rokov, 70 a tak ďalej. Hej? Inak sú predpoklady, že naša generácia vďaka technológiám a zdravotnej starostlivosti a zmenám v fungovaní ľudstva sa dožia až 120 rokov, takže tí, čo máte 40 ako ja mám 43, tak ešte ste len v tretinke svojho života. Dobre, takže prvá časť, prvá kolónka je skúsenosti. A ja teraz budem hovoriť, že sa pozrite na najbližší rok, lebo sme tu v bohatom roku 25, ale potom si to môžete urobiť na 10 ročie, na celý život, ako budete chcieť. Takže budem hovoriť, že pozrite sa na tie skúsenosti, ktoré chcete zažívať v roku 25, ale je to jedno, hej? Či si tam dáte 10 ročie, 5 rokov, to je jedno. Urobte si, ako potrebujete. Prvá časť je, čo chcem v tomto roku zažívať. Aké skúsenosti chcem mať. Pretože mnoho ľudí, keď sa povieš, čo chceš, tak povedia, áno, chcem 1 000 000 eur, chcem väčší dom, chcem ísť na dovolenku na 3 týždne. Lenže to, že máš 10 miliónov eur, alebo 1 000 000 eur, alebo 100 000 eur, alebo 5 000 eur, nič nevypovedá o tom, aké skúsenosti na základe toho máš. Bohužiaľ sú ľudia, ktorí, mali nehodu a poisťovňa im vyplatila peniaze. A mali 100 000 eur alebo 50 000 eur, ale to nebola tá skúsenosť, ktorú chceli mať, po ktorej túžili. Preto
v tejto prvej časti zapíšte si skúsenosti, ktoré chcete mať, zažívať. Pretože všetky západné filozofie, všetky tí duchovní učitelia, filozofovia a tak ďalej sa zhodujú na tom, že my sme tu na to, aby sme zažívali a rozširovali svoje skúsenosti. Takže skúsenosti je naša primárna úloha tuto. Takže napíšte si tie najúžasnejšie skúsenosti, ktoré chcete zažívať v roku 2025. Prvá časť je, aké veci chcem zažívať ja sama pre seba. Kam chcem cestovať, krajiny, ktoré chcem navštíviť, čo chcem vytvoriť, ako sa chcem cítiť v práci, čo chcem zažívať, chcem zažívať povýšenie, alebo chcem zažívať prácu, ktorá ma baví, alebo chcem napísať knihu, chcem otvoriť nadáciu. Napíšte si tie najúžasnejšie veci, ktoré chcete. Chcem mať krásne zdravé telo, chcem mať kuchára, ktorý mi bude váriť dobrú, zdravú stravu, chcem mať osobného trénera, čo chcete. Napíšte si, čo chcete zažívať v tomto roku. Vo vzťahu sami so sebou. Určite si tam napíšte, čo chcete zažívať v spojení s inými. Že chcete zažívať láskyplný vzťah, byť milovaná, milujúca, chcete, radostné, pohodové rodičovstvo, krásne priateľstva, stretnúť nových ľudí, nájsť nových mentorov, nájsť niekoho, od koho sa môžete učiť, v sprievode koho sa môžete posúvať. Čo chcete? Chcete študovať, robiť si kurzy, čo chcete? Napíšte si v spojení s inými ľuďmi, po čom túžite. A potom tretia časť je práve tá hojnosť. Opäť nie peniaze, ale hojnosť. Ako chcete, aby váš život vyzeral spolu s peniazmi? Cestovať vždy biznis triedou, to je to, čo hovoril Neville Goddard, myslím, že to hovoril. Nie. Hovoril to Neil Donald Walsh, že v aute stále vzadu a v lietadle stále vpredu. Čo je že super, lebo vlastne keď ste v aute vzadu, máte šoféra, ktorý vás vozí a v lietadle ste vpredu, znamená, že ste v biznis triede. Napríklad cestovať biznis triedou, mať tie krásne hotely, o ktorých som hovorila, skvelé reštaurácie s úžasným jedlom. To je to, čo sú moje hodnoty, hej. Nemám tam napísané Chanel kabelku a nemám tam napísané dizajnerské šaty, pretože to nie je úplne to, čo sú tie moje hodnoty. Napríklad pre mňa je hodnotou to, aby som mala najviac oblečenia, ktoré je zo sustainable zdrojov, z udržateľných zdrojov napríklad. Takže si napíšte a tam vám chcem len povedať, aby ste si dali pozor na to, čo sú tzv. Ja to volám prostriedky a znova viac v kurze vysvetľujem blahobytie, že pozor na to, keď si dáme niečo, čo chceme zažívať, ale je to prostriedok k niečomu. Chcem mať prácu, ktorá dobre zarába. To je prostriedok, pretože v skutočnosti nechcete mať prácu, ktorá dobre zarába, vy chcete mať tie peniaze na konci, alebo chcete mať tú slobodu, ktorú tie peniaze prinášajú. Alebo chcem, teraz mi nič nenapadá, chceš slobodu robiť si, čo chceš, alebo chceš, napríklad si tam napíše, že chcem si nájsť ešte druhú prácu, no to je opäť, že chceš mať peniaze, alebo chcem zmeniť prácu. To je tiež iba prostriedok. Hej, chcem mať prácu, v ktorej sa cítim dobre, som vyživená. Chcem začať podnikať. No to, že chcem začať podnikať, je tiež len vlastne nejaký prostriedok. Prečo chcem začať podnikať? Chcem mať časovú finančnú slobodu, chcem robiť, čo ma baví, chcem o sebe rozhodovať. Čo sú tie zážitky, ktoré tam chceme zažívať? Hej, lebo môžete byť podnikateľka a môžete sa strašne trápiť, môžete si nájsť novú prácu a môže to byť ešte horšie a tak ďalej a tak ďalej. Dobre? OK, takže dajte si teraz pár minút na to, aby ste si tam ako napísali aspoň pár vecí a prosím, určite tam dajte aj ten medziľudský rozmer. To spojenie s ľuďmi, čo chcete zažívať na tej ľudskej úrovni, či chcete mať svoju partičku žien, s ktorou chcete cestovať po svete, to je napríklad moja dlhodobá vízia, mať partičku kamošiek, s ktorými môžem cestovať po svete. Väčšina mojich kamošiek sú mami, ktoré majú ešte malé deti, takže sa to kreuje, ale teším sa napríklad, že už mnohé z vás prídu na to Bali ma pozrieť. Nechcem teraz úplne vás tu zahltiť mojimi víziami, ale venujte aj naozaj tej vzťahovej časti pozornosť. Chcem cestovať s rodinou, s priateľmi, chcem zažívať s mojimi deťmi, čo chcem zažívať s mojimi rodičmi, s ľuďmi v práci, s tímom a tak ďalej a tak ďalej. Hej? A znova len hovorím, neposudzujte.
Neposudzuj, či je to zmysluplné, či máš šancu to dosiahnuť, či sa to dá, či je to pre teba, alebo nie je to tu pre teba. Píš, ako ti to prichádza. Opäť za seba poviem, keby som si pred 5 rokmi napísala to, čo žijem teraz, tak by som si hovorila, že s tým vedomím, ktoré som možno mala ešte pred 5 alebo 7, 10 rokmi, že no way, že toto nie. Ale napriek tomu som vlastne vedela, že toto je ten život, po ktorom túžim. Hej? Neposudzujte. Bali u teba. Už od vláni na to, o tom snívam. Super. Ešte máme zopár miest voľné. Posledné miesto na jednotku a zopár málo miest voľných na dvojku. Dobre. A znova, napíšte si to. Pozývam vás k tomu, aby keď skončí tento tréning, ste si to urobili znova. Urobili si to aj na možno, že dlhšie obdobie, aby ste si to revidovali, lebo vám napadnú iné veci, dopisujte si. Je to stále nekončiaci proces, hej? A tam je dôležité sa pýtať vlastne to prečo. Prečo to chcem, lebo to vás privedie k tomu koreňu, k tomu prečo to chcem, prečo chcem cestovať. Pre mňa zase to je o slobode, spoznávať nových ľudí, spoznávať nové kultúry, byť na krásnych miestach. Za mňa, ja nemám napríklad napísaný luxus, hej? Pre mňa luxus prečo chcem luxus? Pretože pre mňa, ešte z numerológie, ja som 6 životné číslo, krása je pre mňa mimoriadne veľká hodnota. Takže ja chcem zažívať všetko, čo je krásne. A veľmi často veľa vecí, ktoré sú krásne, napríklad keď chcete bývať na krásnom mieste, v krásnom dome, mať krásny nábytok, stojí to peniaze. Takže pre mňa napríklad peniaze predstavujú aj okrem slobody aj prístup ku kráse. Ale samozrejme nie je to jediná krása, ja oceňujem a vnímam krásu na mnohých ďalších úrovniach. Dobre? Takže napíšte si. Dávam chvíľočku na to, aby ste si to napísali. OK, pozerám, že to tu na chvíľku zamrzlo, ale nie, už to ide. Dobre, takže si napíšte pár vecí a potom v tomto procese budete ďalej pokračovať. Vysielame? Či sme zamrznutí? Napíšte mi prosím do komentára, že či vysielame. Napíšte mi, či vysielame, či ma vidíte, počujete. Lebo sa mi tu niečo zdalo, že sme sa zamrazili. Vidíte ma, počujete ma? Nikto neodpovedá. Vysielame, super, už píšete, že vysielame. Obraz seka. No, nám sa tu blíži búrka totižto, takže verím, že aj ten obraz sa nahodí a naskočí. Dobre, takže, dobre. Vidím si rozmazaná. Dôležité je, že ma počujete, lebo to je ešte dôležitejšie ako to, že ma vidíte. OK, takže keď máte napísaný tento prvý krok, toto chcem zažívať. Teraz prichádza úplne najdôležitejší krok v tom celom procese a to je to, že keď chcem zažívať to, čo chcem zažívať tu, aký rast potrebujem zažiť, aký rast, či už vonkajší, napríklad vzdelávanie, kontakty a podobne, alebo rast vnútorný, potrebujem zažiť, aby som toto mohla vo svojom živote mať a zažívať. Dám vám príklad. Chcem začať robiť naozaj v väčšej intenzite, s väčšou pozornosťou, v mojom prípade veci aj v angličtine. Takže ja v mojej vízii pre rok 25 je, že rozbehnem poriadne sociálne siete v angličtine a urobím možno, že prvý kurz. Rozdiel medzi Katkou tu a teraz a Katkou, ktorá už je úspešná v anglických sociálnych sieťach, má to rozbehnuté, má tam veľa followerov, má svoj prvý kurz v angličtine, je aký? No tak kým Katka tu a teraz má ešte stále halu zo svojho slovenského prízvuku, nechce sa jej tak úplne chodiť live raz, dvakrát za týždeň v angličtine, stále sa pozerá na to, že predsa ešte tu v slovenčine chcem toto urobiť. Aký raz je potrebujem zažiť, aby som bola naozaj tá
Katarína, Kate, ktorá ako v pohode robí veci v angličtine. Aký je rozdiel medzi touto Katkou a touto Katkou? Aký rast potrebujem zažiť? Potrebujem sa uvoľniť do toho, že moja angličtina je super, potrebujem si uvedomovať, že keď niekto chce počuť, čo chcem povedať, tak je jedno, že mám slovenský prízvuk, že si možno budú v zahraničí myslieť, že som Ruska, to je od čias, keď som žila v Kanade, že si myslela, že som Ruska, nejaká moja halusta, ktorú tam mám. A vlastne tu sa už dostávame k tomu, čo je tá zmena identity. Čo je vlastne ako tá najdôležitejšia vnútorná práca. Pretože ten vonkajší rast je napríklad to, že si môžem najať kouča na akcent, môžem si najať hľadať človeka, ktorý mi pomôže so správou anglických sociálnych sietí, čo už sa samozrejme deje. Môžem si nájsť človeka, ktorý mi pomôže s strihaním videí a tak ďalej. Alebo sa sama naučím strihať videa, naučím sa, ako to funguje v tom anglicky hovoriacom trhu. Ale ja potrebujem hlavne urobiť vnútornú prácu. A tu je vlastne to, kde sa dostávame do toho, že chcem dostať moju identitu na nový level. Chcem dostať moju identitu na nový level. A kým pôjdem do podrobností, že vlastne ako to urobiť, pozrite sa na to, kde je rozdiel medzi tým vašim ja, ktoré je tu a teraz a ešte to nemá to, čo zažívame. Mať sa rada aj s prízvukom. Hej. Kde som tu a teraz a ešte to nemám, kto som, čomu verím o sebe, o svete a kto je tá Katka, budem hovoriť v mojom prípade, ktorá to už má a už to zažije. Napríklad Katka, ktorá to už má, je slobodná vo svojom práve v angličtine. Vôbec ten prejav nerieši, chodí online, robí, natáča, robí kurzy v angličtine, s ľahkosťou tvorí a tak ďalej. A teraz vlastne moja úloha je pochopiť, akým rastom ja potrebujem prejsť, aby som zosobnila túto Katku. Tú Katku v tej novej verzii. Ale ešte predtým, než sa vrhneme do toho, že ako to urobiť, dôležité je vždy sa opýtať, prečo? Prečo to chcem? Prečo chcem dostať moju identitu na ten nový level? Pretože keď povieš, že chcem schudnúť 10 kg, napríklad, tak to nie je o tom, že chceš schudnúť 10 kg, ako som hovorila. Je to o tom, že sa chcem cítiť lepšie v mojom tele, chcem byť viacej v pohode, chcem zažívať slobodu, chcem, ja neviem, byť slobodná, obliecť si, čo chcem cítiť, že moje telo je zdravé, chcem mať energiu na pohyb a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, že kým sa stane žena, napríklad o tých 10 kg, čo má menej, v novej identite. Žena v novej identite, ktorá chce napríklad mať zdravšie telo, alebo mať krajšie telo, alebo schudnúť, dajme tomu, to som použila ako príklad. Aká je jej nová identita? Jej nová identita je napríklad to, že sa stravuje zdravo a teší ju to. Že chodí pravidelne cvičiť, že svoje telo miluje, má k nemu pozitívny vzťah. A už začíname vidieť, kde je rozdiel v identite mňa tu a teraz, ktorá má plus 10 kg, to nie je môj prípad, ale dávam to ako príklad. A kto je tá Katka, alebo Zuzka, Anka, Danka, ktorá. A stále zase sa mi zdá, že sme zamrzli. Ej.
No, zdá sa, že sme zamrzli. Počujete ma, vidíte ma? Napíšte mi prosím do komentára, či ma vidíte a počujete. Lebo ja tu nič nevidím. Zvuk ide. Dobre, takže zvuk ide. To je dôležité vedieť, že zvuk ide. A teraz ja musím zistiť... vyzerá, že už aj kamera sa chytila. Už sa obnovilo spojenie internetové. Tak mi povedzte, že či ma už aj vidíte. Alebo ma len počujete, alebo ma už aj vidíte. Taká energia tu je z toho, čo rozprávam, až z toho vypadol internet. Nie, ide tu búrka a vlastne na Bali, keď sú búrky, tak veľmi často vlastne to je spojené so slabším internetom. To už je riziko života v tejto krajine. Dobre. Aha, tak ja vidím, že... Dobre, prosím vás, napíšte mi, čo ste počuli ako posledné, lebo zdá sa, že obraz nejde, ale video ide. Že obraz nejde, ale zvuk ide. Ja si tu už kameru. Čierna obrazovka, stále čierna obrazovka. Neviem. Tak mi dajte minútku, prosím, choďte sa vycikať, choďte sa napiť, ja tu potrebujem zistiť, že vlastne prečo nám prestala ísť kamera, lebo ja sa tu vidím v tom vysielacom programe, ale vlastne, zdá sa, že už sme niečo nabehlo. Výborne, dobre, tak vyzerá, že už sme naspäť, tu som skúsila dať prezentáciu, ktorú mám pripravenú. Dobre, a už ide aj obraz. Výborne, super, už vidím. Je to trošku so spoždením, s omeškaním, ale to vôbec nevadí. Takže mi prosím napíšte, čo ste počuli ako posledné. Lebo niekde to seklo a ja neviem úplne presne, kde to seklo. Dobre, posledná bola žena, ktorá chudne, ktorá vlastne túži byť o 10 kg. Keď tam máte napríklad takú vec, že chcem schudnúť 10 kg, hej, to som hovorila ako posledná. Takže keď sa pozrieme na to, kde som teraz, že mám napríklad tých, 60, 70, 80, to je 1 kilogramov, kto som? Akú identitu mám? Čo to pre mňa znamená? Napríklad pre mnohých ľudí to znamená, že nebaví ma úplne sa hýbať, mám veľmi rada napríklad nezdravú stravu, verím tomu, že moje telo nie je pekné a tak ďalej a tak ďalej. To je identita tej ženy, ktorá vlastne má nadváhu, dajme tomu. Hej? Ale kto je tá žena, ktorá má o 10 kg menej alebo nemá tú nadváhu? Kto je tá žena? Pravdepodobne je to žena, ktorá chodí pravidelne cvičiť, ktorá miluje svoje telo, má k nemu nejaký vzťah. Je to žena, ktorá sa zdravo stravuje, lebo chutí jej tá strava, ktorá vie napríklad kontrolovať svoje emočné jedenie a tak ďalej a tak ďalej. A tu sa vám vlastne vytvára tá krásna mapa, ten krásny priestor na to, aby ste pochopili,
aký je rozdiel medzi mojou identitou a identitou tej novej ženy, toho nového môjho ja. A to si môžete uplatniť na akékoľvek skúsenosti, akékoľvek zážitky, čokoľvek. Chcete napríklad prejsť zo zamestnania a robiť koučku. Chcete robiť niečo podobné, ako robí Katka Runa. Teraz ste v zamestnaní. Kto je vaša identita, že som v zamestnaní? No tak mám rada istoty, potrebujem sa spoľahnúť chcem sa spoľahnúť na to, že mi každý mesiac príde výplata, mám rada, že vlastne niekto mi hovorí, čo mám robiť a ja to nasledujem. Kto je žena úspešná podnikateľka? Kto je táto žena úspešná podnikateľka? Robí odvážne kroky, zažíva viacej slobody, dovoľuje si vlastne povedať nie, má svoje hranice, určuje si, kam chce dávať svoj čas, svoju energiu a tak ďalej. A tam začnete vlastne vnímať ten rozdiel medzi identitou, v ktorej práve ste, a tou identitou toho vášho nového ja. Pretože to je vlastne tá vnútorná práca, ten krok číslo 2, ktorý potrebujete urobiť, tá zmena identity. Potom je tam ešte krok číslo 3, to je to, že komu tým prospejete, komu tým pomôžete. Opäť dopodrobna idem v kurze Blahobytie, už teraz nemáme úplne toľko času na to, aby som to vysvetľovala do hĺbky. Takže keď sa pozriete na to, ako sa vo svojom živote posuniete a dostanete sa na to nové ja, na tú úroveň tej svojej novej identity na konci roka 25, komu všetkému to okrem vás zlepší život? Ako side effect, ako vedľajší účinok. Zlepší sa, ja neviem, možno niečo vo vašich vzťahoch, keď zlepší sa niečo, napríklad keď začnete podnikať a robiť online coachku, budete pomáhať ľuďom, zlepší sa kvalita života tých ľudí, s ktorými spolupracujete a tak ďalej a tak ďalej. Dáva vám to zmysel? Dáva vám to zmysel? Prosím, dajte mi vedieť, že vám to dáva zmysel. Čo znamená ten posun v tej identite? A teraz je vlastne druhý krok, je práca s tými presvedčeniami, práca s tými vecami, ktorým verím o sebe a o svete. Jednak sú vzorce, ktoré sú veľmi, veľmi hlboké, a to sú tie naše primárne zranenia, tie naše veci, ktoré riešime z hlbokej minulosti. Tam to nie je tak, že vo väčšine prípadov, že ja si ako zmyslím, rozhodnem sa a idem na to a hneď to zmením a je to púč. Tam je častokrát potrebná hlbšia, komplexnejšia práca, ktorú napríklad robíme v kurze Blahobytie, sa pozeráme na tie svoje staré zranenia a ako s nimi pracovať, ako ich rozpoznať, ako rozpoznať ich prejavy v živote, ako s nimi ďalej pracovať a rozpustiť ich. Ale mnoho z tých vecí, ktoré vidíte, že je ten rozdiel medzi tou identitou mojou, tu a teraz, a tou identitou tej, ktorá už má a zažíva to, po čom túžim, sú veci, ktoré môžeme zmeniť okamžite. Sú veci, ktoré vieme vlastne zmeniť okamžite. Napríklad Katka, ktorá je úspešná na anglických sociálnych sieťach, púšťa každý deň von nejaké reelsko v angličtine. A teraz vlastne je to o tom, ako stelesniť, ako embody tú novú verziu tu a teraz, aby sme tieto dve verzie v tom časopriestore čo najrýchlejšie spojili. To je to, čo sa volá collapsing time, alebo ako skracovať čas. Nejdem teraz do týchto konceptov, viac o nich hovorím v kurzoch, ale je to vlastne o tom, aby som tieto dve reality čo najrýchlejšie prepojila v tej vonkajšej realite. To znamená, že tá Katka, ktorá už je úspešná na anglických sociálnych sieťach, chodí každý deň online alebo každý deň dáva nejaké reelsko. Takže a je to pre mňa v pohode, takže ja teraz budem robiť to a pracovať na tom, aby som každý deň dala von nejaké reelsko. Žena, ktorá chce byť online podnikateľka, chce zažívať slobodu času. Tak ja sa budem pozerať teraz na to, kde všade nezažívam časovú slobodu a kde všade môžem kultivovať zažívanie časovej slobody. Vo väčšine prípadov je to možné. Ja som teraz mala call s dievčatami z Mastermindu a bola tam témička, že ja som taká ubehaná a furt len som v jednom kolečku a ja by som potrebovala pracovať nie 8, ale 3 hodiny denne, aby som stihala všetko, čo chcem a aby som vedela spomaliť a vydýchnuť si. A teraz ja som sa pýtala, aký je rozdiel medzi, dajme tomu, nechcem teraz hovoriť konkrétne meno, ale poviem, že napríklad Zuzkou, ktorá je ubehaná, a Zuzkou, ktorá má tú časovú slobodu. A prvé bolo, že tak napríklad chodím na prechádzky, pomaly chodím. A to je jeden z tých prejavov tej novej identity, že chodím pomaly. Tak som jej povedala, Zuzi, jedna z prvých vecí, ktorú môžeš vlastne urobiť a preklopiť tú identitu smerom k tomu, po čom túžiš, je, že začneš chodiť pomaly. Pomaly chodíš na nákup, pomaly chodíš na prechádzku. Alebo túžite schudnúť 10 kg. Tá nová ja, moja nová identita, cvičí s ľahkosťou.
A vlastne to, či cvičíme s odporom alebo cvičíme s ľahkosťou, sa dá zmeniť pomerne jednoducho. Dá sa zmeniť jednoducho, pretože si predstav, že už si v tom tele, v tej bytosti, v tej energii tej ženy, ktorá to už má. Tá už chodí cvičiť s ľahkosťou. Takže keď sa nacítiš do tej ženy, ktorá to už má tu proste krajšiu postavu, má to zdravšie telo, ona chodí cvičiť s ľahkosťou. Takže stelesníš ju tým, že sa zdvihneš a začneš cvičiť s ľahkosťou. Dáva vám to zmysel? Super, super. Máte tam, že aha. A to je práve tá vnútorná práca a opäť, keď chcete ísť do toho hlbšie, veľmi rada vás v tom celom prevediem, práve v kurze Blahobytia, moje nekonečne bohaté ja, pracujeme hodne s posunom tejto identity. Kurz Blahobytia, budem o tom hovoriť neskôr, je ako urobiť tie základy, ako vlastne identifikovať to, kde tá identita sa zadrháva, ako vlastne sa začať cítiť dobre, ako premeniť v prvom rade to, ako sa máme cítiť, aby sme vystúpili z tej energie obete do energie tvorcu. A v tej druhej fáze je to o tom, ako vlastne tvoriť. V Blahobyti všeobecne a v mojom nekonečnom bohatom ja vyslovene k financiám a k peniazom. Prečo je to také dôležité? Znova, vnútorná realita vytvára náš vonkajší svet, pretože jednak z neurobiológie to potvrdzujú veci, z kvantovej fyziky to potvrdzujú veci, Biblia o tom hovorí, všetky staré učenia o tom hovoria, naše myšlienky, presvedčenia a emócie formujú našu vonkajšiu skúsenosť. To, čo prežívame vnútri, sa veľmi odráža v našom vonkajšom prostredí, v našich vzťahoch, v našej sebaúcte, to je napríklad dobrý príklad. Ešte dám jeden. Chcem byť úspešná podnikateľka, chcem predávať nejaký svoj produkt, chcem, aby tento produkt pomáhal ľuďom, ale tu a teraz si neverím. Nemám sebavedomie, nemám istotu, že to, čo robím, mi pomáha. Môžem ja ako žena, ktorá neverí tomu, čo robí, byť úspešnou podnikateľkou, byť naozaj tou, ktorá ako dáva ten svoj produkt do sveta a ľudia si ho kupujú a chcú? Samozrejme, že nie, pretože tam je veľmi veľký energetický rozdiel medzi tou identitou mňa neúspešnej a mňa úspešnej. Takže jeden z tých prvých krokov je pozrieť sa na to, ako pracovať na svojom sebavedomí. Lebo tá žena, ktorá už to má, už je tá úspešná online podnikateľka, predáva svoje produkty, vie, že tie jej produkty sú super. Takže čo by som ja urobila a ako by som sa správala a aký deň by som mala, aké rozhodnutia by som robila, keby som vedela, ako začínajúca online podnikateľka, že môj produkt je super. A to nie je o tom, že to je nejaké ako EZO vúvu medzi nebom a zemou, aký trošku je. Je to o tom, že v momente, keď viem, že môj produkt je super a má hodnotu, iným spôsobom premýšľam, iným spôsobom uvažujem, iným spôsobom hovorím, iným spôsobom konám z iného priestoru. Vracam sa naspäť, konám z priestoru strachu. Bože, ja teraz tvorím svoj online produkt, čo keď sa to nikomu nebude páčiť, čo keď to nikto nebude chcieť, čo keď sa mi budú chcieť vrátiť peniaze. Tvorím z priestoru strachu, dostatku, plnosti? Nie. Tvorím z priestoru... Áno, toto je vlastne to, že tvorím z priestoru toho nedostatku. Keď už viem, že môj produkt je super a že moje dary môžu zmeniť svet a môžu pomôcť ľuďom a viem, že to je perfektné, tvorím z priestoru lásky a plnosti alebo strachu a nedostatku. Dáva vám to zmysel, ale vidím teraz veľa aha. Super, to sa veľmi, veľmi teším. Takže je to o tom začať vnímať, kde ja potrebujem rásť. A hlavne, kde potrebujem rásť vnútri. Pretože ten posun vnútri je úplne kľúčový. Samozrejme, ja si môžem zaplatiť kurz online podnikania, ale kým ja nebudem veriť sama sebe a svojim dárom, alebo ani nebudem vedieť, čo tie moje dary sú, kurz online podnikania mi bude na dve veci. Preto, to chcem povedať, je kľúčové, aby ste sa naučili rozhodovať sa z vášho nového ja. Rozhodovať sa z vášho nového ja. To znamená, že robiť, už ste to niekedy počuli, hovorím o tom, že chcem moje nekonečne bohaté ja, kvantovú akciu, alebo vlastne to, čo preklopí to nehmotné do toho hmotného. To konanie, ale to konanie z toho nového priestoru. To znamená, že napríklad hovorila som o tej žene, ktorá chce sa zdravo stravovať a zdravo žiť. Zazvoní budík o 6:00, vie, že má ísť cvičiť. A teraz sa pýtam,
no nechce sa mi, zostala. Čo by urobila tá žena, ktorá už to má, ktorá má ten zdravý, ktorý má to zdravé telo, ten návyk? Postavila by sa a šla by cvičiť. Možno by sa v tom momente nepostavila, nešla by cvičiť, lebo napríklad je nachladená, alebo sa necíti úplne dobre, má prvý deň menštruácie a bola by k sebe láskavá. Takže nie je univerzálna odpoveď, pre každého je to individuálna odpoveď, ale je to o tom robiť to konanie, robiť tie veci z tej novej úrovne. Napríklad spravím si trochu promo, chcem kurz o mojom nekonečnom bohatom ja. Hej, alebo chcem, Katka bude tu predávať nejaký balíček 2 kurzov. Super je to. Moje staré ja, súčasné ja, sa o tom bude myslieť, že ja neviem, to je veľa peňazí, mám na to, že neviem čo. Moje nové ja, ktoré už je v tej slobode, už sa rozhoduje, vie do seba investovať, vie sa podporiť, lebo to je to moje bohaté ja, by urobilo čo? Nechcem vám hovoriť, čo by ste mali urobiť, ale to je spôsob, akým môžete nad tým uvažovať. Dáva vám to zmysel? Opäť mi napíšte, či vám to dáva zmysel. Takže, vonkajšie okolnosti sú odrazom vašich vnútorných presvedčení. Ak vaše okolnosti sú nejaké, pýtajte sa, čo mi táto situácia ukazuje o mojom vnútornom priestore, o mojom vnútornom svete. O tom, či tvorím zo strachu alebo z lásky. To je krásny príklad. Ak cítite, že chcete do seba investovať, ísť študovať, ísť na kozmetiku, ísť z priestoru, akého to je? Z priestoru strachu, že ma muž opustí, keď sa nepôjdem dať okozmetikovať? Tam by som váhala. Z priestoru toho, že sa chcem opečovať, chcem si dať seba lásku, chcem byť tá žena, ktorá má čas na to, aby šla a má peniaze na to, aby šla na kozmetiku, čo urobím z akého priestoru? Rozumiete tomu? To je vlastne tá práca na zmene identity. A opäť, neurobíme všetko zo dňa na deň. Pozerajte sa na to, čo vám o vašom živote hovorí vaša realita, posledný rok 24, súčasnosť. Pýtajte sa, čo o mne táto situácia hovorí. Čo ukazuje to, že sa dialo toto, že ja neviem, som chcela podnikať a nezačala som. Možno práve to, že si neverím, možno práve preto, že si myslím, že tie dary nemám, možno práve preto, že mám strach sa ukázať, mám strach ísť na video, mám strach hovoriť o tom, čo si myslím. Tvorím z priestoru strachu. Keď už viem, že to, čo hovorím, dáva veľký zmysel a pomáha ľuďom, ako budem hovoriť, ako budem vysvetľovať, budem chodiť na tú kameru, budem rozprávať tie veci. To dávam ako príklad. Takže toto je presne to, čo potrebujeme začať robiť. Pretože tým sa stane to, že budeme v čom, znova sa vraciame na začiatok včerajšku, v energetickej zhode s tým, po čom túžime. Budeme v energetickej zhode s tým, po čom túžime. To je to, čo som včera hovorila. Chcete byť bohatí, a len chcete robiť veci, aby som bola bohatá, aby som viacej zarobila, a vnútri máte strach o peniaze, neistotu, neveríte, nedôverujete, nie ste vnútorne bohatí, môžete zbohatnúť. Nezbohatnete. Nebudete bohaté. A to je jedno, či to je v peniazoch alebo v čomkoľvek inom. Pretože nie ste v energetickej zhode s tým, po čom túžite. Chcete mať krásny vzťah, ale nemáte poriešeného otca, nemáte poriešenú mamu, nemáte poriešené zranenia. Stále máte pocit, že sa na vás vykašle, alebo že nie je dosť dobrý, alebo že vy nie ste dosť dobrá. Ja nie som taká maková, onaká. Z tohto priestoru, čo vytvoríš? Môžeš vytvoriť naplnený vzťah? Nie, pretože nie si v energetickej zhode. A tak ďalej, a tak ďalej. Takže táto práca, aby som to zhrnula, už vysielame pomerne dlho, má 3 fázy. Čo je tá moja vízia? Energetická zhoda, dôvera v to, že sa to deje, o tom viac hovorím v týchto kurzoch, a inšpirovaná akcia z priestoru lásky, z priestoru plnosti, z priestoru hojnosti. No. Dobre, mám tu kopec poznámok, ale už sa k nim dneska nedostanem. Takže sa pozrite na to, čo túžite, po čom túžite v tomto roku, alebo 10 ročí, alebo akokoľvek, kde potrebujete urobiť zmenu v identite a aký prvý krok môžete urobiť, aká prvá inšpirovaná akcia to môže byť, aby sa to pretavilo do hmoty. Takže sa pozrite na to, kým som dnes, kým som vo svojej novej identite a aký je rozdiel medzi nami. Dobre? Ako a čo hovorí Katka v tej novej identite? Čomu verí? Ako premýšľa o sebe? Ako premýšľa o svete, čo mu verí o sebe, ako sa oblieka, aké jedlo si kupuje, ako sa stravuje, z
akými ľuďmi sa stretáva, kým sa obklopuje, od koho sa učí, kde sa vzdeláva. Teraz je vlastne tá naša práca krok po kroku, akú zmenu v mojej identite môžem urobiť dnes. Hej? Akú? A to je vlastne ten dielik skladačky, ktorý kúsok po kúsku sú so súcitom k sebe môžem vlastne začať meniť. OK? Dáva vám to zmysel? Mám to ešte také poznámky o predaji, iný príklad, že keď predávate svoje výrobky. Chcete ešte ďalší príklad? Nie, je to naprosto jasné. Dobre, super, som veľmi rada, že to je naprosto jasné. Zajtra máme otázky a odpovede, takže určite tam k tomu ešte budem hovoriť. Aby ste vedeli, aktiváciu vám nahrám a dám vám ju do skupiny, pretože už teraz som videla super otázky, aby sme sa k tomu mohli vlastne dostať. Dobre? Ešte len chcem povedať, že nebojte sa, keď sa objaví kontrast, keď vlastne sa udejú veci, ktoré sa vám zdajú, že sú v nesúlade. Veľmi často práve keď sa dostávame do novej identity, tak tam nastáva kontrast práve preto, aby sme si uvedomili, čo chceme, ako chceme, čo to má byť to nové, ako sa k tomu chceme dostať, že to chceme napríklad v ľahkosti a tak ďalej a tak ďalej. Dobre. Super. OK, ja si to ešte popozerám. Áno, inšpirovaná akcia, to je to, čo som hovorila, že je vlastne úplne kľúčové a to rozhodovanie sa z novej identity. Super. Toľko k tejto dnešnej prednáške, možno ešte okrajovo zajtra spomeniem aj umenie a kapacitu našu príjmať. Už na to dnes nemám priestor, pretože už sa pomaličky blížime k záveru vysielania. Ak máte, ešte vám samozrejme dám špeciálnu ponuku na tie 2 kurzy, ktoré stále spomínam, ale trošku sa k tomu dostaneme ešte zajtra. A ak máte nejaké otázky, tak prosím, napíšte ich do skupiny, je tam post, kde sa môžete pýtať, ja zajtra budem odpovedať. A pre tie z vás, ktorí máte pocit, že už tomu rozumiem, viem, ako to je, viem, čo mám urobiť, viem, kam sa smerovať, viem, aké kroky mám urobiť. Je mi to všetko jasné, Kati, čau, nepotrebujem viac žiadnu podporu, tak sa vám chcem poďakovať a verím, že sa vidíme zajtra na vysielaní. Ale pre tých z vás a tie z vás, kde cítite, že áno, Kati, dáva mi to zmysel, rozumiem tomu, vnímam, že si vlastne urobila veľa práce na tom, vieš, ako to treba urobiť a rada by som zažila tú podporu, radi by ste zažili to, dostali to know-how, veľmi zrozumiteľné, vysvetlené, krok po kroku, detailne, nie príliš detailne, ale tak, aby to bolo zrozumiteľné s praktickými príkladmi, s praktickou akciou, čo urobiť. Ak by ste chceli vlastne to know-how, ktoré ja mám a za mnoho rokov som dala dokopy a ktorým už naozaj prešli veľké kopy ľudí, stovky, dokonca tisíce ľudí prešli týmito kurzami, tak mám pre vás špeciálnu pozvánku a chcem vás pozvať, aby ste tu so mnou chvíľočku ostali, pretože mám pre vás veľmi, podľa mňa, mimoriadnu. Čakajte, neviem, či ma vidíte. Ja sa budem teraz pozerať smerom dole, takže si vypnem.
Ach, tak som zistila, že keď som... dobre, OK. Že keď som odstránila svoje video, tak sa odstránila bohužiaľ aj odstránil zvuk. Dobre, takže ešte raz to poviem, zhrniem to znova. Tie, ktoré ste so mnou už nejak